Ahoj, zdravím ťa, vítam ťa. Chcela by som sa s tebou podeliť o ďalšiu oblasť, ktorej sa venujem. A táto oblasť nesie názov Spojenie s dušou. Prečo práve tento názov? Je to práve kvôli tomu, že to, čo my máme vo vnútri, to sa nám prejavuje navonok v tom našom vonkajšom svete. Preto ak je niečo v tvojom živote, čo ťa trápi, či už sa to týka rodičov, či sa to týka detí, partnera, kohokoľvek, a nejako sám nemôžeš pochopiť to, že prečo to tak je, prečo sa to tak udialo, tak práve na tomto sedení ideme do hĺbky, nájdeme tú príčinu a dôjdeme k pochopeniu. Pretože keď veci vieme pochopiť, vieme ich pomenovať, tak ich dokážeme aj pustiť. Takže ak je niečo, s čím zápasíš vo svojom vnútri a chcela by si to už konečne vyriešiť, tak sa mi kľudne ozví, budem sa na teba tešiť a prajem vám všetkým prenádherné dni. Ahojte.